Ahojte priatelia. Keď som pred niekoľkými rokmi nahrával video o vlkoch, veril som, že časy sa zmenia. A veru sa zmenili. Zmenili sa k lepšiemu a bol som veľmi rád. No ako asi viete, po voľbách sa veľa vecí zmenilo, ale k horšiemu. A týka sa to aj našej prírody a bohužiaľ aj vlkov. Nová vláda mení všetko a ministerstvo životného prostredia nie je výnimkou. Okrem zrušenia zelenej linky, chce po novom zabiť 60 vlkov. Chystajú sa, podľa slov ministra Tarabu, urobiť poriadok so všetkým, čo je premnožené a pevne teda verím, že aj s poľovníkmi, ktorých je viac než dosť. Ale o tom inokedy. Vďaka dlhoročnej práci rôznych organizácií, tlaku verejnosti sa vlk stal chráneným druhom. Čiže poľovanie na vlkov prestalo. To sa však má zmeniť. Smutné je, že na to neexistuje logický argument. Ministerstvo argumentuje útokmi vlkov na hospodárske zvieratá, no je to len slabý dôvod na to, aby k tomu malo dôjsť. Skôr sa mi zdá, že ministerstvu nejde o ochranu hospodárskych zvierat, ale o umožnenie poľovačky na vlka, o lukratívnu poľovnícku trofej, za ktorú sú ochotní mnohí zaplatiť. Na internete si viete dohľadať ceníky, koľko stojí zastrelenie vlka či medveďa. A veru, že nejde o malé sumy. Zahraniční hostia si dokonca aj radi priplatia. Prečo sú vlci dôležití pre prírodu, som vám povedal v mojom videu. Odkaz naň je pod videom. Avšak spomeniem prirodzenú reguláciu, ktorú v prírode vykonávajú, kde lovia slabú a chorú zver, na rozdiel od poľovníkov, ktorí si vyberajú tie najlepšie jedince. Ďalej je to eliminácia chorôb, ako je napríklad africký mor ošípaných a podobne. Slovensko je jedno z mála európskych krajín, ktorá sa môže pochváliť, že v našich lesoch behajú vlci i medvede. Je to naše bohatstvo, vzácnosť, že naša príroda je skutočnou divočinou. Nedajme si kvôli vláde vziať naše bohatstvo. Navyše, za posledných 100 rokov nebol zaznamenaný žiaden útok vlka na človeka. Vidieť vlka je vzácnosť a chceme, aby to tak aj ostalo, skúsme tomu zabrániť. Podpíšte petíciu, ktorá je v odkaze pod videom a šírte ju ďalej, prosím. Vlci nás potrebujú, príroda ich potrebuje pre správne fungovanie a prírodu potrebujeme najmä my, ľudia. Viac o vlkoch pripájam pod video. V mene vlkov ďakujem za vašu podporu. Je nás už takmer 27 000.